Takže, pán Kolcún, ja by som sa vás na začiatku tak chcel spýtať, keď ste študovali na Prešovskej univerzite, vtedy ako UPEŠ, v prelomových rokoch, čo ste študovali a ako si na túto dobu spomínate? Tak študoval som najprv slovenčinu, ruštinu. Ja som mal ruštinu veľmi rád a potom bola tá nežná revolúcia, kde som bol aj protagonistom, lebo som bol 17. novembra v Prahe a som to doniesol do Prešova, tie prvé správy o tom. No a po nežnej revolúcii už ruština nebola taká žiadaná, ale keďže ja som miloval Dostojevského, Tolstého a tak ďalej, tak som ju neopustil. Dobre som spravil, v Moskve sme boli na stáži a tak za Gorbačova ešte, čiže sme sa tam mali veľmi dobre, zažili sme divadelný moskovský život, kultúru a tak. No a potom ale som z hľadiska uplatnenia v budúcnosti pribral aj angličtinu. A po angličtine ešte som urobil aj civilnú službu a po tej civilke som mal ešte španielčinu. Konečne sa otvorila španielčina, ktorú som mal tak rád. Takže ako 27-ročný som začínal znova študovať v Prešove. Áno, a v Prešove ste študovali španielčinu už iba ako jednoodbor alebo medziodbor, keď sa smiem spýtať? Už len trojročnú jednoodborovú bakalársku, už to bolo bez internátneho života, to už som pracoval v prvom súkromnom rádiu v Košiciach, takže už som tam len chodil na tú španielčinu. Vtedy, keď sa na jazykovkách toľko platilo za ňu, tak som ešte ju vyštudoval zadarmo v Prešove. Mali sme španielského lektora, bola tam vysoká úroveň a napokon aj bolo to dobré rozhodnutie, lebo 15 rokov som učil na španielskom gymnáziu, najväčšom španielskom gymnáziu na Slovensku, ktoré je Park mládeže a je to v Košiciach. Áno, áno, rozumiem. Chcem sa spýtať, ako študent ste pôsobili v študentskom rádiu PAF. Moderovali ste vlastnú reláciu. Spomínate si, ako sa volala, čo bolo jej tému, aké mala témy? A ako videla táto pozícia ako moderátora? To bolo úžasné obdobie, lebo ja teraz robím talk show bez šepkára a keď sa spätne pozriem, tak to vlastne začínalo už na strednej škole a pokračovalo práve v Prešove na filozofickej fakulte a práve účinkovaniu v rádiu, ktoré sa vtedy volalo IRE-ško. Ja som mal ten nápad, že nerobme rozhovory v takom štúdiu, čo je veľmi sterilné, ale natiahnime káble do televízorovne, kde mohlo byť 100, keď sa tam narvalo, tak 150 ľudí a tam som mal okrem živého publika aj tie prirodzené reakcie ako smiech a potlesk a otázky z publika, takže to už bola úplne iná atmosféra a ak viete, že to živé vysielanie, tak to sa človek pri ňom naučí najviac, lebo tam sa nedá vystrihnúť, tam sa treba z každej nejakej pasce v úvodzovkách, treba sa dostať, treba vyplávať na povrch, treba ísť ďalej, treba to urobiť s gráciou. Človek sa skrátka naučí umeniu improvizácie. Rozumiem, rozumiem. Muselo to byť zaujímavé. Chcem sa spýtať, a začiatok projektu Potuliek začal už počas vášho štúdia, alebo ako došlo k takému tomu sprevádzaniu? Potulky to bolo až po štúdiu, čiže áno, už vlastne pri tom druhom štúdiu, to už som mu sprevádzal. My sme ako vysokoškoláci chceli mať nejakú brigádu, a mne sa zdalo, že 200 korún za hodinu sprevádzania, že to vtedy bolo dosť veľa. Takže som sa na to dal, spravil si sprievodcovský kurz po Košiciach a zároveň som si vravel, vedia túto, hoci kostrbato, ale hovorím po anglicky,
hodinu s ľuďmi, s native speakermi a mnohí pritom platia dosť veľké peniaze za to, aby platia preto, aby sa mohli len pozhovárať, stretnúť s nejakým nativom. Rozumiem. A chcem sa spýtať, vy ste sprevádzali len v Košiciach alebo aj v iných mestách? Len v Košiciach. Mám sprevádzky kurz pre Košice. Bol som aj s turistami, že na týždeň v Tatrách alebo španielskú skupinu som mal, že celé Slovensko sme prebehli, ale už hneď sa mi potom nechcelo, lebo týždeň sa venovať ľuďom, to znamená vlastne od rána do večera a o mnoho viac sa mi zdalo elegantné výjsť vonku hodinu, dve, tri sa venovať tej ktorej skupinke a v tom som sa snažil byť dobrý, čiže ponúknuť ľuďom veľmi veľa tém, byť flexibilný, kde chcú sa stretnúť, kde chcú končiť, medzi tým do toho povkladať zaujímavosti, zhovárať sa s nimi o nich a tým pádom už v duchu počas sprevádzania modifikovať trasu, dávať im odporúčania. Takže ja som taký urbánny sprievodca po Košiciach a mám pocit, že i Košice nebudem do konca života dôkladne poznať. Toľko je v nich zákutí toľko vecí sa tam odohralo a stále sa menia. Takže mne tie Košice bohate stačia. Rozumiem, rozumiem. Chcem sa spýtať ešte tak ďalej, keď tak spomínali ste rádio a Košice, že ste pracovali v Košickom rádiu. Vy ste tam údajne mali nejaké určité zaujímavosti o meste Košiciach. Viete, pamätáte si, koľko ich bolo? To boli tzv. Audio potulky mestom Košice. Chceli mať takú reláciu, ktorá by bola na 3 minúty o niečom, čo si Košičan vie predstaviť, čiže nejaká známa budova, zákutie alebo fenomén v meste a malo to byť záživné, veselé, pútavé a ešte aj sexy. No tak urobte taký príbeh na 3 minúty, nahrajte si ho a toto je tá audio potulka. Robím to doteraz, teraz pre Rádio Košice súkromné, takže tam boli stovky relácií. V sobotu, v nedeľu išla ďalšia a ďalšia. Urobil som dokonca aj video, potulky si viete pozrieť, napríklad na úvod Košické metro, to je taká vtipná mystifikácia, alebo čo by bolo, keby Košice boli hlavným mestom Slovenska, alebo Košický vesmírny program, teda KVP. Tak to sú možnosti, ako sa zoznámiť s Košicami nejakým iným štýlom. Jasné, rozumiem. Tak po KVP ste ako dobre povedali vesmírny program. Pre tých, ktorí nevedia, tak je to Košický vládny program, ktorý bol piaty v Košiciach. A ja sa tak viem, že tie podúky sú pomerne známe. Vážne, že sú to veľmi známe. Každý, kto študoval v Košiciach, ja som napríklad študoval v Košiciach, tak som sa s tým stretol. Proste to je úžasný projekt a je známe, že boli tieto potulky vydané aj knižne. Teraz aktuálne je koľko asi vydanie a koľko ich vlastne bolo urobené, či boli nejaké urobené úpravy a tak ďalej, keď sa môžem spýtať. Tak táto kniha, asi ste ju spomenuli, má už 5 vydaní za sebou, čiže 10 000 kníh je vonku. To je tá prvá, to sú tie ešte rádiové relácie, čiže tie trojminútovky sú tu robené tak, že vždycky je text, fotka, a je ich 130. Potom ale som pokračoval takými vecami, ktoré sú menej známe, takzvané detaily, čiže toto je taká knižvočka aj menšia svojim rozsiahom, aj formátom a zase tu napríklad máme kamenárske značky, ktoré sú také 4-5 centimetrové
a o tom je poslanecky po anglicky napísané. Potom zasa, čo ja viem, tu je dieťa svätý Rudolf, to je veľká rarita v dome svätej Alžbety. Čiže tá knižka má koncepciu rytmus detail celok, detail celok. Je ich 40 tých detailíkov, ktoré ináč prehliadame, ale majú svoje príbehy a čaro. A tu je ďalších 40. No a čo som si všimol pri sprevádzaní je, že ľudia majú radi príbehy a trošku také príbehy, trošku ako tie mystifikácie alebo niečo nadprirodzené, ale to sú povesti a legendy, ktoré som zozbieral do jednej knihy a je to antológia od rôznych autorov. Ja som prispel len jednou, takže 18 povestí je tam. No a keď hovoríme o tých knihách, tak ešte doplním edíciu Štýly krásy v Košiciach, kde nájdeme ako každú kapitolku podľa iného štýlu. Napríklad otvoríme si, čo ja viem, secesiu a tu je secesný človek, to je môj kamarát, pred secesnou stavbou, secesný nápis je tu, secesné písmo a končí sa trasou secesie. Tu je zasa kubizmus, ten istý človek v kubistickom odeve, pred kubistickou stavbou, kubistické písmo, končíme kubistickou trasou a ideme na modernú v Košiciach. A tak sú tu všetky štýly, človek sa ich vie naučiť bez toho, aby cestoval, ale ostáva v Košiciach. No a ešte posledná vec, to sú dve knihy Literárna čítanka. Ja zbieram všetky veci literárne, ktoré sú o Košiciach a nie sú odborné tiež. Čiže napríklad rozprávky, povesti, básne, piesne, romány, poviedky, novely, všetko to o Košiciach, memoáre, tak to je v tejto knihe a ešte v jednej od 100 rôznych autorov, od Šandora Máraja cez Olgu Feldekovú až po nemeckých cestovateľov, českých cestovateľov a tak ďalej. Je to zaujímavý, záživný pohľad na mesto cez ľudí, ktorí sú majstrami pera. Rozumiem, rozumiem. Ako získavate informácie, keďže ste neštudovali históriu a ako historik nerad konštatujem, ale Košice doteraz nemajú vlastne kvalitne spracované dejiny. Tak ako hľadáte potrebné informácie? Lebo prakticky nie sú doteraz nejak systematicky spracované dejiny Košic od praveku, skôr sú to nejaké prehľadové práce, ale nie sú to nejaké konkrétne podrobné historické práce, ktorými by sme boli aj my historici spokojní. Mm-hmm. Tak veľkú úlohu zohral pán Eliáš, čo zomrel pred pár týždňami. Dejiny Košic v dátach spísal a tak tie sú na istom stupni a áno, takže informácie čerpám viac zdrojovo, jednak tie knihy, jednak internet a orálna história. Som rád, že už ma ľudia poznajú a teda keď sa opýtam, či už na sociálnych sieťach, že nepamätáte si, kde bolo toto a čo sa tam robilo, že môžem očakávať odpovede, vedia, komu odpovedajú. A takisto na potulkách, potulky, to ja volám prvý víkend mesiaci, keď nesprevádzam pre turistov, ale pre Košičanov a pre návštevníkov mesta, na danú tému, a každý mesiac máme úplne inú tému v Košiciach, takže vtedy niekedy ľudí nechávam, aby sa aj vyrozprávali, keď chcú niečo povedať. Ja som rád, že strím si hlasívky, ale zároveň sa dozviem niečo nové. A večer si to poznačím a často to nie je ani v knihách. Rozumiem. Neviem, či viete, ale v súčasnosti sa realizuje projekt kompletný pamäťový portál a historický atlas miest Slovenska, ktorý sa primárne zameriava na mesta Bratislavu a Košice. Venuje sa urbánnym dejinám, dejinám konkrétnych miest a budov. Ťažíte niekedy aj z podobných voľne dostupných informácií, ako sú fotografie, alebo primárne, ako sa zameriavate na tie informácie pamätníkov?
aj fotografie samozrejme využívam, aj veľa ich ukazujem, zväčšujem ich na A3, tak aby to bolo možné dobre vidieť, keď máme v skupinke väčšinou okolo 50 ľudí, aj vzadu, aby to videli. Ináč mám aj takú humornú situáciu, že prišla prvýkrát kamarátka na potulku a ja jej hovorím, tak ty si bola prvýkrát, tak ako sa ti páčilo? A ona hovorí, bolo to veľmi zaujímavé, ja som napríklad netušila, že existuje A3-kový euroobal. Stalo sa vám niekedy, že ste sa prechádzali ulicou, všimali budovy a zrazu z toho bol koncept pre potulku? Áno, to sa mi bežne stáva. To idem na prechádzku, idem na návštevu, na sídlisko a už sa mi rodí v hlave trasa, že aha, tuto je všeobecne známe miesto, tu by sa mohlo začať, tu je umelecké dielo, o tom autorovi viem veľa, tuto je vyhliadka, toto určite musí sa tu zabočiť, nech majú pekný zážitok a tu zasa je prvý dom na sídlisku, tak ten nemožno vynechať, tu sa narodil taký človek, áno, to je už profesijná deformácia a tie trasy, áno, sa rodia samé. A teším sa, že sa nemusím nútiť k tomu, aby som vymyslel novú, ale mám ich plno, nestíham ich robiť, lebo sa zrodí ich viac než jedna za mesiac. Áno, áno, Košice sú známe tým, že čo ulica, to príbeh. Veď vezmeme to tak, že sú tam aj ulice podľa povolaní, Kovácka, Hrnčiarska, alebo ja neviem, rôzne iné pamiatky. A chcem sa tak spýtať, museli ste niekedy pre potulku vyžiadať aj špeciálne povolenie? Vieme, že niektoré pamiatky sú zatvorené, napríklad Jakabov palác, kde býva prezident Beneš počas toho kašického vládneho programu, keď sa tie veci rieši okolo toho. Tak organizovali ste aj na tomto mieste potulku. Myslíte si, že by mala byť napríklad takáto pamiatka zatvorená? Tak mávame 90% úspešnosť, že keď oslovíme dotknutého, tak nám ju otvorí. I keď, čo ja viem, keď robíme nejaký kostol, tak povie, aha, dobre, kedy prídete, otvoríme vám. A ja poviem, áno, prídeme v sobotu o 10.30, ale potom prídeme ešte s ďalším turnusom o 11.00. On, no dobre, tak ja prídem aj vtedy vám otvoriť. A viem, ale ešte potom bude ďalší turnus o 14.00, to už prevrácajú očami. 15.30 bude ešte a o 17.00 bude ďalší. A ešte v nedeľu bude ďalších 5 turnusov a v piatok robíme 4. Čiže niekedy je technický problém, že niekto tam zabije celý víkend, len aby nám otváral daný objekt. Ale v zásade z obstupného vieme aj zaplatiť takého človeka a tieto prehliadky tým pádom sú výborné, že nie je to len chodenie po ulici, ale je to aj objavovanie tajomstiev, ktoré sú ukryté múrmi a to je tá soľ prehliadky, pretože prehliadka mesta by nemala byť len prednáška, ale by to mala byť v prvom rade zážitková vec. Rozumiem. Na hlavnej ulici mesta je mnoho sakrálnych stavieb. Toto je pre vás najviac zaujímavá. Prečo? Určite dom svätej Alžbety, on je ako keby križovatka všetkých tém, tam vieme si ukázať akýkoľvek architektonický štýl od románskeho po secesiu a moderné umenie. Dom svätej Alžbety je prehliadka umeleckých diel výtvarných, sochárskych, je to zároveň ako keby koncertná sieň, je to miesto premodlené, čiže stačí pozerať, ako ľudia vchádzajú a aké sú ich tváre, keď vychádzajú z kostola. Čiže tá spirituálna hodnota miesta je obrovská. Zároveň tadiaľ šli dejiny, tu zabrali dom svätej Alžbety, ešte sa ani nebol domom, tu ho zabrali protestanti, naspäť katolíci, opäť protestanti, katolíci, protestanti, šesťkrát sa to tam premlelo. Čiže tu boli biskupy nominovaní, tu privítali vzácne návštevy mesta, ktoré si prezreli dom. Čiže
Dom je obrovský fenomén. A ešte treba mu uznať svetové prvenstvo, že má dvojité točité schodisko, najstaršie v Európe, dvojité točité gotické. Je ich len 5 v Európe a my máme to najstaršie. A je príjemné. Tak na Košickom dome sa zachovalo toho veľa z gotiky a zároveň vieme, že bola obľúbená aj viacerých uhorských kráľov, dokonca je tam aj kráľovský balkón, čo si dobre pamätám, a je tam aj hrobka Františka II. Rákociho. Máte aj takéto potulky, ktoré sú nejak národne orientované, že poďme napríklad aj Maďari, ktorí by vás oslovili, že by chceli mať takúto prehliadku, alebo to už ide pomimo vás? To už ide pre kolegu, lebo nerobím po maďarsky, keďže neviem. Ale o Rákocim sme robili v slovenčine celú potulku na tému. No a takto, potulky, to je to, čo je prvý víkend v mesiaci a je to na danú tému a trvá to hodinu a robíme to, čo je 15 krát za ten víkend, všetko k tomu podriadíme. A prehliadky mesta, to volám to, keď prídu turisti a si objednajú kedykoľvek a vtedy robíme, akú tému chcú oni, väčšinou basic tour, hlavná ulica a tak. A vtedy je to, akým jazykom chcú a tak. Čiže, áno. Ako vnímate šírenie konceptu potuliek, napríklad rôznych názvových takých obmien v iných mestách, napríklad v Michalovciach sú to špacírky na kaveju alebo špacírky po meste, ktoré napríklad organizuje historik Martin Molnár, istého poznáte. Pýtali sa vás niekedy ako na to, alebo vedeli by ste aj nám možno opísať, ako pripraviť skvelú potulku, ak by sme chceli zorganizovať vo svojom okolí? Áno, to je veľmi ľahké. Treba si vlastne vytipovať tému. Tá téma by mala ale odznieť zaujímavo, pretože je iné, keď povieme Mlynská ulica a iné je, keď bude na plagáte tajomstva Mlynskej ulice. Je iné, keď bude téma, že panoráma Košic alebo postrehy zo strechy, takže aj tak rozmýšľať marketingovo. Potom treba urobiť takú trasu, ktorá by bola stihnutelná za hodinku, hodinku a štvrť. Ľudia tie dlhšie veci nemajú až tak radi, čiže radšej nech je to také, že si povedia, skoro už to končí, škoda, prídem aj na budúce, ako že no už kedy skončia. Takže hodinka, štvrť sa ukazuje ako maximálny čas. Ďalej menej je viac, čiže treba hovoriť to gro, to základné, primiešať k tomu vtip, šarm, interakciu nejakú, či už s tou pamiatkou, alebo s ľuďmi, ktorí počúvajú a nech to má teda šťavu. Zároveň postaviť ľudí tak, aby mali najlepší možný výhľad, aby stáli trebárs tak, ako tú pamiatku z tohto uhla ešte nevideli, čiže nech je to pre nich čo najviac prekvapení z hľadiska vizuálneho, z hľadiska informácií, ktoré počujú a z hľadiska toho, že sa dostanú na miesta, kde asi neboli, lebo nie sú až tak verejne prístupné. V Prešove začali inšpirovaní košickými potulkami robiť objavovanie Prešova, spolupracujeme, tešíme sa, my robíme prvý víkend mesiaci, oni sú druhý víkend mesiaci, v Bardejove sú bardejovské potulky tretí víkend mesiaci, čiže vychádzame v ústretí ľuďom, ktorí by chceli si ísť každý víkend do iného mesta za nejaký drobný poplatok mať prehliadku mesta. Viem, že sa robia v Prievidzi, viem, že sa robia áno, v Pacírky po Varošu, v Michalovciach a teším sa z toho, že sa to tak rozmohlo, že je záujem. Niekde chodí viac ľudí, niekde menej, niekde to robia cez mesto, niekde to robia samostatne, niekde to robia zadarmo, niekde pýtajú peniaze.
Rozumiem. Keďže vy potulky spravádzate o viacerých jazykoch, respektíve asi to sú tie potulky, ktoré sú pre tých turistov, nerobí vám niekedy problém... Prehliadky sú toto prvý víkend, áno. A to robím len v slovenčine a v maďarčine. Prehliadky robím na objednávku, kedy chcú, a v jazykoch slovenčina, ruština, angličtina, španielčina, a kolegovia robia ďalšie jazyky. A nerobí vám niekedy problém vyjadriť ex-slovenský pojem v cudzom jazyku pri tých potulkách, alebo teda pri tých prehliadkách, keď potrebujete niečo povedať a možno je to niekedy problém. Či nemáte nejakú z toho nejakú takú skúsenosť, alebo neviem, možno niečo usmelné, či sa z toho nestalo takéto? Viem sa vynájsť, ale mám aj také napríklad, že... Nestačí mi tá angličtina, lebo tí najmä Američania, aj Briti, ale Američania niektorí sú dosť rozdiely medzi jednotlivými štátmi Ameriky v akcente, takže už sa mi stalo, že som ako, len keď som vycítil, že otázka je typu áno, nie, tak mám také, že poviem... A toto je áno alebo nie, to už si vyberú, čo chcú počuť. Takže taký drobný podvod. Ale a ešte druhá finta je, že niekedy neviem, čo správnu odpoveď, aj keď porozumiem otázke, a vtedy poviem, že napíšte mi mail. Skoro nikdy ľudia nenapíšu. Jasné, veď to aj, ja napríklad som učiteľ, my sme si z toho robili stále srandu na didaktike, že je potrebné povedať, že ako ak sa niečo také opýta, že potom si to pozriem niekde, alebo si to tomu dať za úlohu. Takže to je tiež dobrým znakom, ako sa toho zbaviť, ale akože v tom dobrom zmysle. A keď sa tak ešte smiem spýtať, považujeme vás za známeho Košičana. Napríklad ste veľkou mierou prispeli k popularizácii dejín mesta, ako aj mesta samotného. Aktuálne približne asi 10 ročie, neviem presne koľko je to rokov, či 7, či 10, máte vlastnú talk show v štátnom divadle v Košiciach s názvom Bez šepkára. Ako vznikol tento koncept? Pravdepodobne už z našeho rozprávania som vycítil, že má asi nejaké počiatky ešte za vašich študentských čias. Áno, to boli tie práve tie relácie v rádiu, čo sme hovorili. Teraz tu robím tiež v štátnom divadle na malej scéne, že je to trošku ako prepracovanejšie v tom zmysle, že aby to nebola núda, pretože ľudia majú radi také veci, ktoré svižne sa tam niečo mení. Vidíte, že v televíznych talk show je to 15 minút maximálne na jedného hostia, už sa ide ďalej. Takže aj ja mám 4 hosti po 15 minút, hlavného na 20-30 minút. A je to tým pádom pestré, je to svižné. Keď by sa nepáčil niekto divákovi, no tak už potom ledva si to uvedomí a už ide ďalší host. Samozrejme, je to dôležité obohatiť o humor, o nejakú názornosť, a veľmi rád sa s tými ľuďmi aj stretávam dopredu. Sú ľudia, ktorí, moderátori, ktorí preferujú nestretnúť sa, že všetko nechce priamo objaví na javisku a je to také úprimné. No takže ja vlastne mám rád polopripravené veci, a to je, že toho človeka si vychutnám, lebo väčšinou sú to pomerne slávni ľudia, vedci, športovci a tak, ich čas je drahý, ale v rámci prípravy sme spolu, sa mi povenujú a ja vtedy si ich všímam, že kedy sa im viac otvoria oči radosťou, kedy sa začnú usmievať, a už viem, že keď sme o tom hovorili, tak takto reagovali a ja navádzam reč na tieto veci. Pre mňa sú to smerodajné. Už mi napadajú aj poenty k tomu a tak, ale tie im poviem až na javisku. Takže pre mňa tá príprava je dôležitá, ale nejdem potom podľa tej kostry. Som flexibilný, ale v hlave mám niekoľko oporných bodov,
a keď už vyčerpám jeden, tak idem na ďalší. Jasné. A ako vznikol názov Bešepkára? Bešepkára, že robíme v divadle a v divadle vždy sedí šepkár, my ho nevidíme. Niekedy je v zákulisi, niekedy je v prvom rade, niekedy je len tam za plentou, ale tam je na každom predstavení a tá talk show je jediná vec v tom divadle Košickom, kde šepkár nie je. No a ja niekedy hovorievam na záver talk show, boli sme bez šepkára a takto to aj dopadlo. Ako študent som mal viackrát cen zúčastniť sa na vašej talk show. Viem, že beží dvakrát za sebou. Žiaľ, nikdy sa mi nepodarilo kúpiť lístok, lebo všetky sú vypredané veľmi skoro a ako študenti nikdy sme nevedeli, ako sa rozvrne rozvrh a nie je to vždycky táto talk show. Alebo som to niekedy aj zabudol. Ako vlastne funguje to, že si získate toho hostia? Vy sa na neho nejak nakontaktujete? Bo to sú vaše známe osobnosti. A proste, ako si rozširujete tú paletu ľudí, keď sa sme spýtať? Áno, tak to je mi ľúto, že ste sa nedostali. Teraz niekedy štátne divadlo v rámci karantény dá jednu talk show alebo nejaký zostrih online na nejaký čas koncom mája. No a ako tých ľudí získať, tak sú ľudia, ktorých netreba prehovárať, a sú takí, ktorých treba. No ale častokrát sú najlepšími hostiami tí, čo prekvapia, lebo vedcov niektorých, alebo ja neviem, nejakú babičku, detičky, to detičky sú strašne zlaté, to je priam zásah za 100 bodový, alebo čo ja viem, mali revízora dopravného podniku. Čiže to sú ľudia, ktorých nepoznáte a oni buď sú normálni, alebo prekvapia. Väčšinou prekvapia, lebo však takto vedieme ten rozhovor, aby sa ocitli vo svojom živle a prekvapili a rozprávali sa a chrlili príbehy. No, ale potom sú aj ľudia, ktorí sú mediálne známi a na tých naráža vaša otázka a tí to majú ťažšie, lebo oni musia vlastne splniť očakávanie minimálne a ak len trošku nemajú svoj deň, tak už ľudia hovoria, no dneska to nebolo až tak, tak čo je s ním a tak. Je to náročné držať tú úroveň, takže no a ako sa k ním dostanem, tak samozrejme začiatky sú vždy ťažšie, lebo čo je to táto show a kto je Milan Kolcun, to v začiatkoch bolo pre bratislavského hostia alebo pražského, ale teraz už máme referencie, čiže keď bol Tomáš Janovic u nás, tak už nebol problém Milan Lasica, aby prišiel, lebo vieme, že sú kamaráti, tak potom najlepšie odporúčanie pre Milana Lasicu je od jeho kamaráta Tomáša Janovica, ktorý už predtým bol a z prvej ruky povedal, ako sa cítil. Čiže podobne to už ide tak. No. Rozumiem. Ešte by som sa chcel spýtať dve otázky a potom by som prešiel na otázky, ktoré nám prišli vopred. Ja by som sa vám tak chcel spýtať, ja som videl tak v rámci toho šepkára sú aj fotografie zverejnené na stránke Košického divadla a som si všimol, že si tam mali raz bicykel. To bolo a sa mi zdá, že tam bol aj biskup Milan Chautur v tom čase, keď tam bol. A on tam vlastne jazdil po jeho javisku, aspoň taká fotografia bola. A aj vás vidíme na viacerých fotkách na bicykli, neviem, aj v divadle. Aký máte vzťah k cyklistike? Mali ste už aj cyklistickú fotúku alebo cyklistike venovanú talk show? Ja si myslím, že najviac zaváži osobný príklad. A preto, keď ja chodím na bicykli nielen denne po ulici, na očiach
verejnosti, ale ja by som chodil, aj keby sa nedívali, aj tak proste to je úžasný typ presunu, rýchly, všade zaparkujete, zadarmo to je a všade sa vsuniete, no proste univerzálna vec. Takže ešte mi napadlo, že zvýšiť dynamiku nástupu na talk show zadanie, že pomaly vyjdem tam, ale že na bicykli v trielik na javisko a už máte prvý moment prekvapenia a akejsi radosti a ten bicykel mi príschol. Čiže vždycky je tam minimálne opretý. Niekedy vyjdem na kolieskových korčuliach, niekedy popýtam niekoho z hostí, aby prišli. Niekedy účinkuje v scénke. No, snažíme sa ho zapájať. Je to taký bicykel, čo už fakt, že účinkoval vo filmoch. Má plno toho za sebou. Jasné. A ako na vás reagujú Košičania? Viete, keď chodíte po meste, stretujete sa isto s mojimi reakciami, spomínate si na nejakú tú najúsmevnejšiu? Všelijaké sú reakcie. Veselé sú napríklad, keď je niekto už pod parou. Raz som sprevádzal takú skupinku dôchodkyň a oni išli tak za mnou a som zbadal, že tam pribudol jeden chlap, ktorý im hovorí, tak tu máme kostol a tu teda fontána je. No a tento taký opilec potom už pri ďalšej zastávke sa postavil vedľa mňa s tým, že ako je pripravený už on dať výklad a ešte predtým ma ale tak potľapkal a hovorí, ty sa nič neboj, ja som ťa prišiel oživiť. No ale kto je akčnejší než slovenské dôchodkyne, takže oni si s ním hneď poradili, to bola minútová záležitosť. A takéto interakcie sa nám stávajú, to je korením našej práce, hej, tak sme zvyknutí na, aj na talk show sa kadečo stáva, tak hej. Áno, rozumiem. Dostali sme takú otázku, od tých vlastne našich študentov, ktorí by vlastne by to zaujímalo, že na aké miesto v Košiciach by ste človeka nevzali a prečo? Nevzali. Kde by ste človeka nezaviedli? Ja ich beriem asi všade. Ja najmä teraz chodím na ďalšie a ďalšie prechádzky, všetky kopčeky, v ktorých leží Košická kotlina, chcem preliezť a tak. Neviem, či je niečo, kde je tak... Áno, tak už viem, kde by som nevzal, lebo možno by niektorí chceli robiť taký urbex, urban exploration a čo ja viem, poďme do napríklad do Mlínu alebo také. Tak nie je to bezpečné a fakt by som mal výčitky svedomia, keby sa niekomu niečo stalo. Čiže tam sa to nedá, hej. No sú ľudia, čo majú radi adrenalín, ale ja by som nebol ten, ktorý im v tom pomáha. Ale zajsť niekedy človeka aj na Únik 9? Áno, to je normálna vec. Tam ako obavy nie sú na mieste. Ja som tam bol viackrát a pripravovali sme potulku v máji. Sme mali ísť ako v rámci košických prvovíkendových potuliek na Luník 9. Ide o to, že ľudia majú predsudky. Málo kto vie, že Luník 9 po veľa rokov už nemá žiadne dlhy a tak ako mestská časť môže žiadať o projekty, že tam pribúdajú kamery ďalšie a ďalšie mestskej polície, že lampy svietia po veľa rokoch. Čiže to sú veci, ktoré sa v médiách neodprezentujú, pretože by nenaháňali rejtingy. My však ich chceme ukázať. Chceme, aby si návštevník potuliek vytvoril svoj názor vlastný. A tak my ho tam zavedieme. U nás žiaľ platí niekedy, že človek
je tým väčší odborník na Luník 9, čím menej krát tam bol, väčšinou ani raz. Málo kto z Košičanov vie, že je tam už niekoľko rokov kostol z mŕtvych stalého Krista. So Salesiánmi. Áno, so Salesiánmi. Čiže tieto veci chcem ukázať a dúfam, že keď budeme spolupracovať navzájom a budeme otupovať hrany, takže v Košiciach sa budeme mať lepšie my aj Rómovia. Je dobré vedieť o sebe a skontaktovať sa aj formou potulky. Tak ako ja som, keď som šiel v Košiciach, ja som mal fakultu na Petzvalovej ulici, takže bežne som išiel aj jedenáckou a viem, že Romovia sú neškodní. A jedna z tých otázok ešte je tu, že či by ste vedeli niečo podať o Pater Nosteri na Tuke? Tak je to jeden z dvoch funkčných, pretože ostatné sa zrušili. Už sa nepamätám, či ich bolo 7 alebo 11 za socializmu. A je to veľká vec, že si človek, hoc kto, môže vyskúšať Pater Noster aj v Košiciach. Ja píšem teraz knihu Košice na každý deň, kde bude voľnočasový tip na prechádzku na každý deň, čiže 366 ich bude. A jeden z tých typov je, aj choďte sa povoziť v Pater Nosteri. Ináč je to výťah veľkokapacitný v tom zmysle, že veľmi rýchlo prepraví dané množstvo ľudí. To výťah, ktoré treba privolávať a ktorý chodí na tamto poschodie, tam sa zdrží, tamto to, nedočkáte sa ho, ale tento ďalší kabinka, takže sa hodí pre budovy s veľkou kapacitou a tou technická univerzita je, keď ju stávali, tak bola najväčšou budovou vo východoslovenskom kraji. Čiže bývalo v Košickom a Prešovskom, teda v Košickom a Prešovskom kraji. A ešte jedna z takých otázok je tu, že ktoré iné mesto okrem Košic by ste, respektíve v ňom by ste rád sprevádzal, kde si mohli vybrať akékoľvek mesto na svete? Ako žiadne iné, lebo ja tie Košice neobsiahnem za tento život. To je taká hypotetická otázka, ale skôr tak by som ju zmodifikoval, že ktoré sa mi páči, alebo ktoré by som rád objavoval a následne ukazoval tie objavy ďalším, tak? Asi tak. A viete čo, ešte keď sa môžem spýtať ináč, ešte jednu otázku, taká je zaujímavá, aspoň z môjho pohľadu, že ako sa vyvíjajú aktuálne projekty, potulky, bešepkára, sprevádzanie turistov v súčasnej situácii, koronavírus? Existuje alebo plánujú sa nejaké alternatívy? Teraz vlastne sme svedkami uvoľnenia druhej, tretej fázy. Nejak sa to rozbieháva, alebo prakticky bežie niečo aj online? Online nemám veľmi rád, ani na besedy nechodím veľmi rád. Skôr poviem tým, čo ma pozývajú, že veď vy poďte do mesta. Ide o to, nie aby sme si premietali alebo powerpointovali a rozprávali sa niekde v lavíciach, ale poďme do mesta, obzvlášť keď to tu máme blízko, a dotknime sa tých pamiatok, vojdime do nich a obdivujme ich tak normálne. Takže si myslím, že toto online nie je práve to ono na prezentáciu pamiatok a mám pocit, že sa to mnohé veci, áno, dobre sú, netreba pocestovať, dá sa pozrieť, ale keď mi ešte niekto povie, že ďalšia nejaká iná činnosť sa dá robiť online, tak už sa pozvraciam asi. No, ale čiže ako to bude ďalej, keď bude štvrtá fáza, keď bude možné zhromažďovanie, tak urobíme potulky čím skôr, nebudeme čakať ani prvý víkend v mesiaci, a už rýchlo dáme nejakú tému,
témy budú v najbližších mesiacoch len outdoorové, skrátka, aby ľudia cítili, aj mali ten komfort, že sú na čerstvom vzduchu a že nesedia v nejakej miestnosti vedľa niekoho, kto zakašľal a majú z toho diskomfort. Takže čím skôr vonku urobíme niekoľko tém a nabehneme zase na ten prvý víkend mesiaci. A talk show, to sa tam vezieme s divadelnými produkciami. Ak bude, verím, že bude nová sezóna v septembri, tak aj my začneme a urobíme nie 10 talk show za sezónu, ale skúsime urobiť aj viac, aby sme dobehli zameškané. Tu som. Inak aj ja osobne mám radšej, keď pamiatku reálne aj vidím, než keby som ju mal iba nevidieť nejaký obrázok. Ako aj historik, mám to veľmi rád, keď niekedy sa môžem aj dotknúť. To je akože moje také osobné. A už len na záver vám chcem poďakovať za váš čas, že sme mohli pripraviť tento zaujímavý rozhovor, ktorý sme pripravili v rámci Národného projektu Ministerstva školstva Slovenskej republiky s názvom Aktivita zvyšuje úspech. Ja ako prešovský koordinátor ďakujem vám a dúfam, že sa ešte uvidíme aj niektorí iní, ktorí to vlastne budú pozerať, že vás uvidia na potúkach alebo nás pri sprevádzaní a zároveň alebo vás možno budú vidieť v rámci vašich počerka. Ďakujem pekne. Ďakujem a ja dovidenia. Dobrý. Dobre, takže už iba zložiť a dovidenia, ďakujem. Dobrý.